Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Dnes sa budeme venovať klasickému problému v procesingu. Vytvoríme si odrážajúcu sa loptičku. Otvorím si krvavý terminál a prejdem najskôr do priečinku PIŠ. V tomto priečinku sa nachádza ďalší priečinok menom Kód prírody. Tu si otvorím Visual Studio Code a zmením súbor JS menom rozdiely na loptička. A titulok zmením na odrážajúca sa loptička. Odrážajúca sa loptička. Uložím to a idem programovať súbor loptička.js, ktorý si musím samozrejme najskôr vytvoriť. Tak najskôr si vytvoríme premenné. Premenných x a y budem ukladať polohu loptičky. Budem potrebovať aj premenné pre rýchlosť loptičky, jednak v smere x, jednak v smere y. Tak v smere x dám rýchlosť 2,5. V smere osy y môžem dať menšiu rýchlosť. Dám len 2. Začneme klasickou funkciou menom setup, ktorá sa volá iba raz pri štarte programu automaticky. Tu si nastavíme plátno. Šírka bude na celú šírku okna prehliadača. Výška bude na celú výšku okna prehliadača. Renderovač nepotrebujem. A v tele, už som v tele, takže takto, môžem tu ešte nastaviť počiatočnú pozíciu loptičky, bude v strede obrazovky, takže šírku platna vydelím dvomi a bude v strede aj na výšku, takže výšku plátna vydelím dvomi. Môžem si nastaviť aj vyplň loptičky. Bude to taká žlto-zelená farba. Takže červenej tam dám 165, zelenej maximálny počet, takže 255 a trochu modrej. Alfa nebudem potrebovať. Pozadie nenastavujem, pretože pozadie použijem vo funkcii draw, pretože sa to bude stále premazávať. Bude to animácia. A môžem nastaviť aj hrúbku ťahu na 2. Defaultne je nastavený čierny ťah a biela výplň. Tu bielu výplň som premazal to žlto-zelenou. Nasleduje funkcia draw, ktorá sa volá opakovanie. Každý snímok, každý frame. A tu môžeme hneď nastaviť to žlté pozadie pomocou funkcie background. 218 165 32. Hneď môžeme zmeniť aj pozíciu X loptičky. Pripočítame k aktuálnej pozícii rýchlosť. A podobne to bude aj pre pozíciu Y. A
aktuálnej pozícii pripočítame rýchlosť, tento raz v smere osy Y. Teraz sa budeme venovať problému odrážania. Takže bude to podmienka ak x-ová pozícia loptičky bude väčšia ako šírka plátna alebo menšia ako 0, tak zmeníme smer rýchlosti. To znamená, x rýchlosť sa bude rovnať opačnej rýchlosti. Ak bola kladná, bude záporná. Ak bola záporná, bude kladná. A podobne to urobíme aj pre y. Takže ak v zátvorke podmienka, v množinovej zátvorke, čo sa má vykonať. Podmienka bude tento raz pre os y. Takže ak y bude väčšia ako výška plátna, alebo y, čiže riadok, bude menší ako 0, tak zmeníme tú y-ovú rýchlosť na opačnú. No a už nám zostáva iba zobraziť tú našu loptičku. Bude to vlastne krúžok na pozícii XY a šírku dáme 32. Bude to kruh, takže tento ďalší argument je nepovinný. Bodkočiarka uložiť a vyskúšame si, či to funguje. Ideme live. Mala by sa odraziť. Všetko funguje tak, ako má. Tak si to necháme ešte chvíľu a ja sa môžem pomaly vypariť.